Vždy je skvelé, keď sa človek rozpráva s Pánom Bohom. Nezáleží na slovách, na frázach, na obsahu až tak, ako záleží na postoji srdca. Preto neexistuje dobrá či zlá modlitba. Ak sa ju modlíme na základe Božieho slova, každá modlitba je skvelá. Predsa len je jedna forma modlitieb, ktorá by sa dala nazvať top. Je to modlitba viery, ktorá akoby nemá reálny základ. Je to modlitba, ktorá sa drží Božej lásky a milosti napriek tomu, že je splnenie tejto modlitby v nedohľadne. Napríklad modlitba mladého muža. Páne, daj mi múdrosť, aby som si vybral manželku podľa Tvojej vôle, aby v Teba verila a aby sme si navzájom boli pomocou. Alebo modlitba, v ktorej sa ďakuje za to, čo Pán Boh ešte nedal. Páne, ďakujem Ti za to, že mi dáš manželku podľa Tvojej vôle. Alebo modlitba, v ktorej sa modlí ohľadom ďalekej budúcnosti. Páne, už teraz viem, že keď budem mať manželku a rodinu, môžem sa na Teba spoľahnúť a Ty sa o všetko postaráš. Takúto modlitbu sa modlí aj Pán Ježiš. Neprosím však len za nich, ale aj za tých, ktorí skrze ich slovo uveria vo mňa. Pán Ježiš už vtedy myslel na všetkých kresťanov všetkých čias. My totiž veríme na základe slova Ježišových učeníkov. Len vďaka tomu, čo o Ježišovi napísali v Biblii, vďaka tomu, čo sa ústnym podaním prenášalo z generácie na generáciu, vďaka tejto Ježišovej modlitbe my dnes môžeme veriť v Ježiša ako Božieho syna a ako svojho osobného spasiteľa. Viete si predstaviť tú úžasnú milosť a silu tejto modlitby, ktorá sa začala realizovať už dávno, ale stále sú jej účinky zjavné? Viete si predstaviť to, že vtedy Ježiš myslel na každého jedného z nás? Že sme boli v Božej láske a starostlivosti, v jeho pomoci a opatere dávno predtým, ako sme sa narodili. Ježišova modlitba je modlitbou viery. Viery, ktorá sa drží Božej milosti, hoci splnenie tejto modlitby je v nedohľadne. Raz som čítala návod, dokedy sa modliť. Vraj sa máme modliť, prosiť o niečo až dovtedy, kým Boh neodpovie. A on zvykne odpovedať 3 spôsobmi. Áno, nie, neskôr. Pri všetkých 3 odpovediach sme vždy závislí práve na Božej milosti. No odpoveď neskôr si vyžaduje práve také modlitby, o akých sme hovorili. Pane, prosím, daj mi to, čo potrebujem a už teraz Ti ďakujem za to, že to zo svojej milosti urobíš. Amen.